Tá tetánia je to dosť zložité ju identifikovať a zase v zahraničnej literatúre sa pripisuje skôr teda nejakému problému s vápnikom, aj to nie je teda s celkovým obsahom vápnika v krvnom sére, ale s tzv. Ionizovaným vápnikom. To sú tzv. Vápnikové katióny. Tie majú čo povedať do prenosu nervových vzruchov. Čiže ak je, povedzme, menej to zase zjednodušenie, menej ionizovaného vápnika, nebudú vám prechádzať dobré nervové vzruchy a výsledkom je krčovatenie. To je taká akože typická tetánia. Čiže v podstate v zahraničnej literatúre sa za podklad tetánie chápe hlavne hypokalcémia a potom menej horčíka, draslíka a u nás zase, neviem prečo, sa povie, no to máte málo horčíka a tým ľuďom proste na toto predpíšu horčík. A pritom sa urobí, minerálogram a zistí sa, že nemáte deficit horčíka, dokonca nemusíte mať ani deficit vápnika, ani ionizovaného horčíka, ionizovaného vápnika a dostanete na to horčík. Na čo? Čo telo s tým horčíkom urobí? No ono ho nepotrebuje, lebo však v tom krvnom sére je ho dosť. Čiže to, že ho nasuplementujeme, áno, to vám môže trošku pomôcť s takým tým, pocitom, že mám menšie krče, menšie tlaky, ale v podstate to nie je riešenie tetánie, lebo de facto to tetániu nejde.